Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. Čítanie kníh je aj dnes veľmi dôležité pri znižovaní stresu, tvrdia psychológovia. Dokonca môže mať pre náš organizmus lepší efekt ako prechádzka na čerstvom vzduchu či počúvanie relaxačnej hudby. To nie je môj názor, ale dokázaný fakt vedcami. Už pár minút čítania denne dokáže zredukovať hladinu stresu o 2/3. A je pritom jedno, akú knihu čítame. Tak vám dáme pár takýchto antistresových knižných tipov. Príjemné počúvanie želá Milan Buno. V tejto epizóde budete počuť. V úvode vám ponúknem dvojrozhovor o knihe Meridiány dráhy života. Autorka Zuna Vesan-Kozánková ponúkne užitočné rady. Treba strávenie nefunguje poriadne, môže byť následok toho, že v tých orgánoch tráviacich nie je dostatok energie, ktorá by tomu tráveniu pomáhala. A kniha veľmi oslovila aj Adelu Vinceovú, ktorá si po jej prečítaní uvedomila podstatnú vec. Ja si veľmi málo vecí dopriavam, priznám sa, a skôr ten šport, alebo ten pohyb, alebo tú jogu, ak to môžeme do toho zaradiť, si spravidelňujem vyslovene, že si to do toho diára napíšem, lebo inak by som nerobila naozaj ten základ pre svoje telo a by zakrnievalo. Odporúčime vám skutočný príbeh Odložený život, jednu z najznámejších detektívok v novom šate a ruskú klasiku v novom vydaní. No a najnovší Jonas Jonasson, Pomsta je sladká, vyšiel aj ako audiokniha, takže sa tešte na úryvok. Rozhovor zo zákulisia kníh. Máte radi svoje telo? Verím, že áno, hoci nejaké chybičky by sme si každý na tom svojom našli však, ale treba sa mať rád a ak navyše cvičíte, snažíte sa hýbať a zaujíma vás, čo sa v tom vašom tele deje a ako funguje, mám pre vás skvelý tip na knihu. Volá sa Meridiány dráhy života, napísala ju Zuna Vesan-Kozánková a veľmi sa zapáčila aj moderátorke Adele Vinceovej. Je to učebnica, ktorá je ale veľmi zrozumiteľne napísaná. Aj som sa so Zonou o tom bavila, že pre ľudí, ktorí možno nie sú v tom úplne zorientovaní, tak taká predškola k tomu je jej kniha Tao cesta ku zdraviu, ktorá vyšla v 2018. Ja nie som na to žiaden odborník, ale zľahka sa o tieto veci zaujímam. Aj z vlastných skúseností viem, že napríklad z akupunktúry a podobne, že v človeku prúdia rôzne energie a že nie je to to, čo si môžeme zamieňať s nervovým systémom a s nejakým nervovým výbojom. Takže je to knižka, ktorá nám toto ozrejmí, aby sme pochopili, kedy to vlastne v sebe môžeme vnímať, čo to môže všetko ovplyvniť, ako môžeme niektoré tie dráhy pestovať, liečiť, všímať si ich a tak viac vlastne cez ne komunikovať s našim telom. S Adelou sa ešte budeme rozprávať aj o knihe, aj o jej energiách v tele, ale vedeli ste napríklad, že prúdenie energie vo vašom tele ovplyvňujú jazvy, ktoré máte? Či už jazvy po operáciách alebo následkom úrazov? Dozviete sa určite viac, počúvajte nás, aj to, čo sa v takom prípade dá robiť. No ale poďme sa trošku ponoriť do knihy Meridiány dráhy života. Je to kniha o energetickej anatómii, čiže zjednodušene o tom, ako energia prúdi našim telom a ako sú orgány poprepájané cez rôzne energetické cestičky. Takto mi to polopate vysvetlila sympatická autorka Zuna Vesan-Kozánková. Vlastne vychádza z princípov čínskej medicíny, ktorá je na tých tokoch energetických založená a na tých energetických tokoch, čo sú tie meridiány, sú aj rôzne akupunktúrne body, ktoré mnohí ľudia už poznajú. Takže je to taký návod na to, ako rozumieť ľudskému telu aj trošku z iného uhla pohľadu a je určite určená pre všetkých, ktorí sa chcú o svojom tele niečo nové dozvedieť, ale hlavne pre ľudí, ktorí s telom pracujú ako aj v profesii, že čo viem, terapeuti alebo cvičitelia jogy, aj športovci, tanečníci. Čiže ľudia, ktorí s tým telom robia a chceli by mu porozumieť viac. Tá prvá časť je o energii, tak to zjednodušme, či. Ja som to teraz hovoril stále čchy, ale už ste ma naučili, že to je či. V tej druhej sú aj praktické cvičenia, aj strečové a tak ďalej. Na čo sú to vlastne cvičenia? Ako ich môžem robiť a prečo, v čom mi pomôžu? Tie cvičenia, ktoré v knižke sú veľmi jednoduché a sú to vlastne také streče, pri ktorých ten, ktorý meridián naozaj sa ako ponorí do toho natiahnutia sa
a tým pádom energia v tej dráhe môže lepšie prúdiť a tie meridiany sú poprepájané aj s orgánmi, čiže keď sa urobí dobre tej energetickej dráhe tým strečom, tak sa tá energia či dostane aj do toho orgánu, ktorý s tým meridianom súvisí a to je potom v podstate liečivé aj pre ten orgán. Ako bežný človek, ako zistím, že tá energia či nefunguje, alebo teda neplynie tak, ako by mala, že tie meridiány sú možno nejako, nechcem povedať poškodené, ale možno, že tam je nejaká bariéra a že neprúdi. Ako to poznám? Také úplne najmarkantnejšia je bolesť v nejakej časti tela, hej, napríklad rameno alebo kríže alebo koleno, ktorá môže byť spôsobená tým, že je tam naozaj energetická stagnácia a akupunktúrou alebo nejakou akupresúrou sa veľmi jednoducho dá odstrániť. Ďalšie taká vec je únava napríklad, to je jasné, že človek nemá dostatok energie, ale aj keď treba strávenie nefunguje poriadne, môže byť následok toho, že v tých orgánoch tráviacich nie je dostatok energie, ktorá by tomu tráveniu pomáhala. V niektorých orgánoch ale zase napríklad je nadmieru energie, čo sa môže prejaviť napríklad nejakou hnevlivosťou alebo tak. Mne sa veľmi páčila časť v knihe, ktorá hovorila o meridiánoch, či a jazvách. To mi vôbec nenapadlo, že jazvy môžu vlastne znepriechodniť čiastočne tie meridiány. Je to tak? Áno, pretože tá energia v tom ľudskom tele je vlastne tak sa prelína so svalmi, šlachami, fasciami aj kožou a keď dojde k nejakému poraneniu, a následkom ktorej je jazva, tak vlastne sa prereže aj ten energetický tok, takže čínska medicína pozná rôzne metódy, ako tie jazvy dať dokopy, teda tú kožu dať dokopy. Možno ani nie, že nebude vidno jazvu, ale sa spriechodní tá energia. Kopec takých nepríjemných jaziev, ktoré spôsobujú ďalšie problémy, sú napríklad jazvy po cisárskom reze. Hej. Cisársky rez presekne 5 dráh na tom bruchu, takže treba to napraviť a práve tá práca s tými meridiánmi v liečebnej praxi je na to vhodná. Áno, presne to zaujalo na knihe Meridiány dráhy života aj moderátorku Adelu Vinceovú, ktorá má blízko k tejto oblasti. So Zunou sa už poznajú dlhšie a vie teda aj o prúdení energie či. Ja som skôr človek, ktorý je veciam otvorený a ktorý chápe, že naše telo je oveľa komplexnejší súbor všeličoho ako len nejaká mäsová hmotička, ktorú môžeme parcelovať a samostatne tieto parcely liečiť. Čiže ja som bola niekoľkokrát aj na akupunktúre, ktorá mi veľmi pomohla. Som človek, ktorý je otvorený veciam, ktoré v tom danom období sú pre jeho telo dobré. A mám napríklad jedného výborného lekára, ktorý ma poslal na konkrétne očkovanie proti HPV napríklad, čo som povedal, že OK, na to idem, lebo to vnímam ako rozumný krok, ale zároveň mi ako podpornú liečbu nejakých vecí, nejaký bylinkový roztok ponúkol, alebo prípadne sa snaží vyhýbať zbytočným antibiotikám a chemickej záťaži. Čiže ja tak variujem medzi tým, čo aktuálne považujem za prospešné pre moje telo. Nie som tým pádom nejak jednostranne vyosená, že sa teraz vyhýbam lekárom a liekom, ale vnímam, že to naše telo nám vie povedať oveľa viac. No a to už sa ku mne dostalo nejak dávnejšie, asi cez stravu, cez mojich rodičov, ktorí sa začali zaoberať ešte dávno stravou, čo tiež nebola kedysi téma a potom naši vždy cvičili jógu a samozrejme, že tá jóga má aj trošku iné presahy ako len šponovať svalíky. Čiže v takej postupnosti, povedala by som, v každodennosti som sa s týmto dostala do kontaktu, ale veľmi povrchne. Čiže aj cvičíte tú jogu alebo iné cviky? Ja cvičím jogu, ale pravdu povedať, cvičím veľmi fyzicky, tak by som povedala, že nevnímam tam nejaké hlboké duchovno presahy, ale robí mi dobre, cítim sa po nej veľmi dobre, moje telo sa cíti dobre, môj chrbát sa cíti dobre, lebo mám platničku vysunutú. Takže myslím, že v tomto som v takej fyzickej úrovni, ale uvedomujem si, že to nie je všetko, že určite mi to prospieva aj inak. Tá akupunktúra určite robí dobre, tie cviky robia dobre, ale presne Zuna píše v tej knihe aj o masážach, ktoré môžu spriechodniť tie meridiány a posunúť tú energiu čchy.
To si tiež dopriavate? Ja si veľmi málo vecí dopriavam, priznám sa, a skôr ten šport, alebo ten pohyb, alebo tú jogu, ak to môžeme do toho zaradiť, si spravidelňujem vyslovene, že si to do toho diára napíšem, lebo inak by som nerobila naozaj ten základ pre svoje telo a by zakrnievalo. Ale je pravda, že ako som sa zase teraz cez túto uvedenie tejto knižky dostala opäť do kontaktu so Zunou, som si spomenula, ako som raz u nej bola na šiacu a aké to bolo super. A že asi by som si to zase zopakovala a že by som si na to rada našla čas. No, tak sa musíte dohodnúť. Ona tam píše v tej knihe aj o tom, že pri cvičení sú veľmi dôležité rôzne pozitívne afirmácie. Používate ich aj normálne bežne v živote, lebo vraj pomáhajú? Skôr sa uchádzam o to, aby môj mentál nebol nastavený na produkovanie akýchkoľvek negatívnych alebo zbytočne negatívnych afirmácií. Nehádžem sa od negatívneho do pozitívneho, ostávam v tom, ako veci sú a k ním sa učím zaujať postoj prijatia a tým pádom to nejak nedualizujem od pozitívneho k negatívnemu. Je pravda, že keď je človek dezenergizovaný, tak a ide do únavy, tak sa mu ľahšie maluje čert na stenu a farbí si všelijaké veľmi dramatické vývoje svojho vlastného filmu a to sa učím stopnúť včas a vypnúť to plátno, ale inak si myslím, že si udržiavam tú myseľ celkovo v nastavení, že veci budú ako budú a že to bude v poriadku. Ako nedávam tomu žiadnu pečiatku, ani pozitívnu, ani negatívnu. To určite, súhlasím. Mnohí ľudia majú z vás pocit, alebo je to asi tak aj realita, že ste plná energie, aktivity, proste stále usmievavá. To sa mnohým nedarí. Čo by ste im poradili? No, že by sa hlavne nemali porovnávať, lebo každý má inú prirodzenosť. A ja niekedy s tou aktivitou to aj preháňam a niekedy idem do únavy. Že myslím, že som nie workoholik, ale aktivoholik. To znamená, že keď prídem domov z práce, tak hneď utekám k umývačke, ktorú treba vyložiť, naložiť, hneď dám prať. Koľko mailov mi ešte ostalo, tak poďme tie vyriešiť. Ešte by som si mohla pocvičiť. A teraz sú treba poliať. A takto ja idem a idem. A mám pocit, že by som mala stále niečo robiť, aby tá moja existencia mala zmysel, ale učím sa mať nejaký prestoj. Teraz som bola pred chvíľou, som si sadla vonku na kavičku a iba som tak pozerala. Čiže zvedomujem si to a nemyslím si, že by som mala byť nejakým príkladom zbytočným, pretože ľudia vidia len nejaký výsek z mojej existencie. Ale zase pravda je, že som v dobrej nálade väčšinou a že keď aj sa niečo nedarí, tak s tým dlho zbytočne nebojujem. Zaradím to rýchlo do života tak, ako to je, lebo čím dlhšie s tým človek bude bojovať a sa tomu vspierať a brániť, tak len viac minie energiu. Takže určite nejaké svoje životné postoje mám, ktoré si myslím, že mi uľahčujú život, že som viac v nadhľade a že neprežívam veci viac ako je treba, že sa stávam viac pozorovateľom a áno, to potom človeku dáva aj energiu. Lebo najviac nám bere energiu to, keď analyzujeme, keď sa v niečom utápame, špárame a ťaháme sa dole nejakou studňou, tak potom áno, človek nemá energiu byť ani veselý, ani aktívny. Počúvate podcast Knižný kompas. Tak verím, že sme vám aj knihou Meridiány dráhy života poslali trošku dobrej energie. Máme pre vás ďalšie knižné tipy. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. Začneme skutočným príbehom osvienčimskej knihovníčky. Dita Kraus je jednou z tých, čo prežili holokaust a rozhodla sa napísať knihu spomienok nielen na koncentračný tábor, ale na celý svoj život. A práve v tom je veľmi inšpiratívna, nezameriava sa len na vojnové obdobie, ale aj nasledujúce roky. Ako sa vyrovnávala s tým ťažkým obdobím, ako ju to poznačilo, ako sa jej darilo opäť zaradiť do bežného života. Dita sa narodila v rodine pražských židovských intelektuálov, chodila do školy, mala veľa kamarátov a nikdy jej ani na neprišlo, že je v niečom iná. Až keď si jedného dňa našla na lavici kus papiera so slovami "si židovka". Čoskoro to pocítila aj na vlastnej koži, keď po vyhlásení protektorátu Čechy a Morava začali platiť vyhlášky a zákony, ktoré krok za krokom vylúčovali židovské obyvateľstvo z väčšinovej spoločnosti. Počase ju ako 13-ročnú deportovali s rodičmi do geta v Terezíne a neskôr do Osvienčimu, kde jej otec zomrel. Dita s matkou prešli selekciou doktora Mengeleho a s ďalšími spoluväzenkyňami ich poslali na nútené práce do Nemecka. Možno viete, že o jej živote ako knihovničky v koncentračnom tábore napísal knižku Antonio González, ale pre mňa je možno ešte hodnotnejšia táto jej autobiografia s názvom Odložený život.
Ponúkam vám krátky úryvok, ktorý načítala Judita Hansmann. Raz týždenne bola v rozvrhu výučba náboženstva. Farár, nazývaný katechéta, vysvetľoval žiakom nový zákon a rozprával im o Ježišovi Kristovi. Z tejto hodiny ma pochopiteľne oslobodili, ale dovolili mi zostať v triede. Sedela som v poslednej lavici a kreslila si do zošita. Ale za každým, keď som sa zadívala dopredu, všimla som si, že farár sa pozerá na mňa. Ako by sa prihováral ponad hlavy ostatných detí priamo mne. Predpokladám, že chcel, aby som konvertovala. Mienil zo mňa urobiť kresťanku. Kreslenie nás učil pán učiteľ Večeřa. Mala som ho rada. Raz zastal nado mnou, poradil mi, ako mám niečo nakresliť a pohľadkal ma po vlasoch. Bol to príjemný pocit. Doma som to povedala pani Weinrebovej a ona hneď zašla do školy za riaditeľkou a sťažovala sa. Už sa nepamätám, ako sa to skončilo, no keď som sa oveľa rokov neskôr aj ja stala učiteľkou, bola som svedkom prípadov, keď dievčatá falošne obvinili dospelých mužov, hoci boli absolútne nevinní. Slovenský spisovateľ. 70 rokov vo vašej knižnici. Agáta Christie bola geniálna autorka detektívok a myslím, že jedným z jej najlepších príbehov bola Smrť na Níle. Táto kniha vyšla v novom vydaní s filmovou obálkou a k filmu, ktorý príde tento rok do kín. V príbehu sledujeme milostný trojuholník, ktorý sa nečakane skončí vraždou. Mladomanželom Lynette a Simonovi znepríjemňuje život Lynetina dávna priateľka a Simonova bývalá snúbenica Jackie. Tá je zaslepená túžbou po pomste za dvojnásobnú zradu, prenasleduje mladomanželov dokonca aj na ich svadobnej ceste v Egypte, počas ktorej sa plavia parníkom po Níle. Prirodzene na palube sú okrem tejto čudnej trojice aj iní pasažieri a jedným z nich je Hercule Poirot, ktorý dúfa, že si počas zábavnej plavby odpočinie od náročnej práce súkromného detektíva. Čoskoro sa ukáže, že jeho želanie bolo márne. Lynette sa obráti na Poirota so žiadosťou o pomoc. Ten jej sľúbi, že si s Jackie pohovorí, ale situácia sa zdramatizuje, keď dôjde k pokusu o vraždu a pokusom sa to žiaľ zďaleka nekončí. Smrť na Níle je naozaj majstrovské krimi, jedno z najlepších od Agáty Christie a je to tajúplný príbeh, výborne premyslený a perfektne vykreslené postavy, k tomu to exotické prostredie, intrigy, klamstvá a napokon aj nečakaný koniec, ktorý, myslím, uspokojí každého milovníka detektívok. Christie zaujímavo vyjadrila silu lásky v tomto príbehu, že je niekedy až príliš mocná a kto zažil takú tú veľkú lásku, keď bol ochotný za toho druhého aj zomrieť, tak nikdy nezabúda. Nikdy sa len tak neodstrihne. Ak si spomínate, v roku 2017 sme mohli vidieť prvú modernú adaptáciu knihy Agáty Christie Vražda v Orient Expresse. Film bol nabitý hereckými hviezdami. Hercula Poirota hral Kenneth Branagh. Aj v novom filme Smrť na Níle ho hrá, tak si počkajte, pokojne si ho pozrite. Ale predtým naozaj všetkými 10 odporúčam Smrť na Níle v novom knižnom vydaní. Áno, to filmové spracovanie je veľmi vydarené, ale knižná predloha je ešte lepšia, pretože vám poskytuje detaily a fakty, ktoré vám pomôžu pri pátraní po vrahovi. Môžete sa tak stať súčasťou vyšetrovania a ešte viac si vychutnať túto neopakovateľnú detektívnu klasiku. Verte mi, oplatí sa. Aspoň malá návnada v podobe ukážky z rozhlasovej hry Slovenského rozhlasu spred 3 rokov. Začali sme v Benátkach. Ako náhle sme dorazili do hotela Danieli, zbadali sme Jackie, ako sedí v salóniku. Prvé 2 minúty som sa bál konfliktu, ale bola k nám slušná. Tvárila sa veľmi prekvapene, že nás tam vidí. Sám som bol presvedčený, že je to len náhoda, alebo skôr trochu smola. S Kay sme sa aj tak rozhodli, že odídeme z Benátok do Egypta skôr. Bol som vydesený, keď sa v Káhire zasa zjavila v našom hoteli. Zvláštne. Obvinil som ju, že nás sleduje. Bola úplne pokojná.
Sladko sa usmiala a skonštatovala, aké je to zvláštne, že si zjavne vyberáme rovnaké miesta. Povedal som jej, že s tým musí skončiť. Čo povedala na svoju obranu? Že si je istá, že neexistuje zákon, ktorý by jej zakazoval ubytovať sa v tom istom hoteli ako ja a Kay. Na to som samozrejme nemal argumenty. Odkiaľ má prostriedky na takéto cesty? Hovorili ste, že je chudobná. Skvelý postreh. Vidíte, toto mi doteraz nenapadlo. Odeon. Knihy pre náročných. Ak máte radi značku Odeon, toto bude lahôdka. Výber 4 hier Nikolaja Vasilieviča Gogoľa, ktorý obsahuje aj jeho najznámejšieho a najhranejšieho revízora. Hru napísal v roku 1836 a táto satirická komédia úžasne zachytáva nevzdelanosť, hlúposť aj tuposť úradníkov v jednom ruskom provinčnom mestečku, ktoré je doslova prešpikované korupciou a ďalšími neresťami. Gogol v tejto hre výstižne nastavil zrkadlo všetkým, ktorých charakter je pokrivený úplatkárstvom a podlizovačstvom. Aké súčasné a trefné však. Okrem revízora nájdete v knihe, ktorá sa volá príznačne Revízor a iné hry, aj hru Odchádzanie z divadla po predstavení novej komédie. To je text, ktorý k revízorovi patrí, lebo ho Gogol napísal ako svoju repliku v dialógu s kritikou práve na túto hru. No a zvyšné 2 hry v tomto výbere sú Hráči a Ženba. Trpké, nie veľmi láskavé komédie, ktoré kritizujú spoločnosť a triafajú veľmi presne. A výborne odrážajú autorovú geniálnu schopnosť spojiť humor a plač do jedného vyladeného celku. Ja osobne si zo školských hlavíc ešte spomínam na hru Hráči, ktorú som mal veľmi rád a ktorá bola na jednej strane smutná, ale tiež je to komédia. Je to komédia o hráčskej vášni, o podvodoch a umení zavádzať, vedieť druhých prekavátiť. Príbeh sa odohráva v atraktívnom prostredí falošných kartárov, ktorí majú jasné priority, prefíkanosť, vtip a hlavne žiadne ohľady na druhých, proste čistá bezohľadnosť. Gogol vymyslel geniálnu zápletku, vytvoril naozaj komické situácie a skvele vykreslil jednotlivé postavy. Takže ak máte chuť na ruskú klasiku, vtipnú, trefnú a aj dnes veľmi aktuálnu, odporúčam knižku Revízor a iné hry od Gogoľa. Vyšlo pod vydavateľskou značkou Odeon. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. A na záver ešte jedna lahôdka. Jonas Jonasson, autor knihy Storočný starček, ktorý vyliezol z okna a zmizol, sa vrátil so zábavným dobrodružstvom o chamtivosti a pokrytectve, ale tiež o lekciách ukazujúcich, čo je v živote skutočne dôležité. Typické Jonassonovské bizarné postavičky, absurdné situácie a láskavý humor. To je kniha Pomsta je sladká, ktorá vyšla koncom minulého roka. A už je vonku aj audiokniha, ktorú pre vás pripravilo vydavateľstvo Publishing a výborne ju načítal herec Juraj Kemka. Tu je úryvok. Ahoj, Kevin. Vidím, že pizza sa minula. Áno, šéf. Viktor spokojne prikývol. Chalán poznal pravidlá a dodržiaval ich. Slušný chlapec. Čierny, ale slušný. Onedlho budeš mať 18. Vlastne už dnes. No toto. Povedal som si, že by sme to mohli osláviť na budúci týždeň a trochu cestovať. Nastal čas vytiahnuť pety z Bolmory. Návrh znel fantasticky, no Kevinovi sa páči aj tu a cíti sa tu dobre. Napokon šéf ho vystríhal, aby sa neopovážil chodiť do mesta. Pochopil si ma veľmi správne, no teraz sa mi črtá služobná cesta do Nairobi. Nešiel by si so mnou? Trochu sa poobzeráš po svete. Nairobi? Zopakoval chalan. Keni? Prikývol Viktor. V tom okamihu Kevin prvý raz nadobudol pocit, že ich čosi spája, že šéf nie je len šéf, ale trochu viac. Navonok bol strohý, zavše dokonca nepríjemný, no vo svojom vnútri čaká ich spoločné cestovanie, spoločné objavovanie sveta. Budú spolu. Ďakujem, ocko.
vyhrklo z Kevina. Nie, že by veril, že by to mohla byť pravda, ale takáto osoba mu v živote doteraz chýbala. Nehovor mi, ocko. Odpratať stohy kartónových picových škatúľ, vybaviť pas a obstarať lístky mu trvalo niekoľko dní. Viktor objednal pre seba spiatočnú letenku v biznis triede, pre Kevina jednosmernú v turistickej triede. Potom Jenny a jej polosenilnému otcovi naklamal, že ide do Londýna spracovať dôležitého potenciálneho klienta. O pár dní som späť, sľúbil. Zatiaľ sa postaraj o obchody. Ale, namietla Jenny. Výborne, dohodnuté, boskávam ťa. Anglický filozof a básnik Francis Bacon niekedy na prvom 16. a 17. storočia povedal: sú knihy, ktoré stačí iba ochutnať, iné treba zhltnúť a napokon sú také, ktoré je nevyhnutné, tak povediac, požuť a pomaly tráviť. Aj sme vám dali tipy na takúto duševnú potravu, sme radi, nech vám chutí a padne na úžitok. O týždeň vo štvrtok sme tu opäť s novými pikoškami, tipmi a zaujímavosťami zo sveta kníh. Majte sa pekne, teší sa na vás Milan Buno. Počúvate podcast Knižný kompas.